Máte radi čili? Ak áno, pálivé papričky si aj sami môžete vypestovať. V nasledujúcom príspevku vám ukážeme, že aj pod Tatrami sa im skvele darí. V záhrade u Ľubomíra Rusnáka sme objavili pekelné kúsky. Všichni sú už v Mexiku, Buenos Dias, ja taky. Popračan Ľubomír Rusnák nemusí nikde cestovať. Kúsok Mexika si preniesol do svojej záhradky. Pestuje si 22 druhov čili papričiek. To je taká rarita tu pod Tatrami dopestovať čili papriky, takže sa tu môžeme cítiť ako v Mexiku. Jedna paprička krajšia ako druhá a verte, že niektoré kúsky sú poriadne pálivé. Táto krásavica vyzerá lákavo, no dokáže spôsobiť poriadne peklo. Druhá najsilnejšia na svete. Trinidad Scorpion Morugu môže zjesť len človek, ktorý nevie čo so sebou. Keď ju zje, tak je už len záchrana oholí život. Samozrejme, pán Ľubomír má aj jemnejšie druhy, ktoré pravidelne konzumuje. Čili papriky pravidelne jem asi 3 roky a poviem, že naozaj sa cítim lepšie. Čo sa týka aj kašlu, lebo som veľký fajčiar, naozaj to pomáha rozpúťať rôzne hlieny. Jeho priatelia sa vždy radi zastavia, papriček má dosť aj na rozdávanie. Tie jemnejšie priateľom, tie nepriateľom. Ale viac je takých, ktorým už dávam semienka a získavajú záujem o to, aby si pestovali sami. A tých je veľmi veľa. Pán Ľubomír sa o čili papričky vzorovo stará, čo je vidieť aj na úrode. Svoju záhradku si prispôsobil svoje záľube. Sám si vyrobil kvetináče a ďalšie drobnosti, ktoré si premyslel do detailov. Mne sa to páči, je to na okrasu, je to môj koniček a v tomto prostredí si veľmi dobre oddychnem. A nielen na okrasu, takto svoju úrodu prakticky využíva. Robíme z toho rôzne pasty, pomazánky, dokonca ako liek to dávame aj do alkoholu. Predsa len nedalo mi niečo nevyskúšať, čili pálenka prišla vhod. Na zdravičko. Na zdravičko, nech sa darí čili papričko. Čo je? Pálí. Wow. O, zaujímavé to je.